Paragraf 139f. 1. Evidencia správnych deliktov držiteľov vozidiel je informačný systém policajného zboru podľa osobitného predpisu 32, ktorý sa vedie na účely rozhodovania o správnych deliktoch držiteľov vozidiel podľa paragraf 139 a 2. V evidencii správnych deliktov držiteľov vozidiel sa vedú a údaje o držiteľovi vozidla, ktorý porušil povinnosť podľa paragraf 111 ODS 2 písma, alebo písm B, údaje o motorovom vozidle, ktorým bola porušená povinnosť podľa evidenčnom čísle v rozsahu podľa paragraf 111 ODS 2 písme, a F, 6, v rozsahu podľa paragraf 6 a jeho paragraf C, miesto, dátum, čas a opis porušenia povinnosti podľa paragraf 6 D. Fotodokumentácia alebo videozáznam porušenia povinnosti podľa paragraf 6 E. Údaje o podaniach, rozhodnutiach a opatreniach súvisiacich s konaním o správnom delikte držiteľa vozidla. F. Údaje o výkonoch rozhodnutí alebo o exekučných konaniach. 3. Orgán policajného zboru, ktorý rozhodol o uložení pokuty za správny delikt držiteľa vozidla, bezodkladne po nadobudnutí právoplatnosti rozhodnutia túto skutočnosť zaznamená v evidencii správnych deliktov držiteľov vozidiel. 4. Informácie z evidencie správnych deliktov držiteľov vozidiel sa poskytujú štátnym orgánom a orgánom územnej samosprávy v rozsahu ich pôsobnosti. 5. Každému sa v požadovanom rozsahu poskytne písomná informácia o údajoch, ktoré sa o ňom uchovávajú v evidencii správnych deliktov držiteľov vozidiel. 6. Inej osobe, ako je uvedené v odsekoch 4 a 5, sa poskytne informácia z evidencie správnych deliktov držiteľov vozidiel, ak s tým vopred vysloví súhlas ten, koho sa informácia týka. 7. Žiadosť o informáciu podľa odsekov 5 a 6 sa podáva orgánu policajného zboru príslušnému podľa miesta pobytu fyzickej osoby alebo sídla právnickej osoby, ktorej sa informácia týka. 8. Informácia z evidencie správnych deliktov držiteľov vozidiel, ktorej obsah je predmetom utajovanej skutočnosti, sa môže poskytnúť len za podmienok ustanovených v osobitnom predpise. 35. 9. Osoba, ktorej sa informácia obsahujúca osobné údaje z evidencie správnych deliktov držiteľov vozidiel poskytla, smie takú informáciu použiť len na účely, na ktoré ju žiadala, a musí zabezpečiť jej ochranu pred zneužitím a pred jej sprístupnením neoprávnenej osobe,